Presne, ako som sa ja vo svojom živote rozhodla, ako som žila predtým a ako možno žijem teraz. Takže od detstva som bola taký malý vyvrhel, vlastne pomedzi všetkých mojich kamarátov som bola iná. Proste nikto ma nejak neprijímal a vždy som bola taký ten šašo, ktorý musel na seba upozorňovať a robiť zo seba blázna len preto, aby ma ľudia mali radi. A vôbec ma to nenaplňovalo a vôbec som nebola šťastná, alebo vôbec som sa necítila dobre. A chodila som pomedzi tým do kostola a tak som sa začala trocha zaujímať o tie veci. A kamarátka jedna ma priviedla v podstate na jeden kurz o kresťanstve a hovorila mi teda, že tam sa dozviem niečo a naozaj som sa tam dozvedela niečo, čo som dovtedy nikdy nepočula. A vlastne na tom kurze som si tak povedala, že tak, keď teda Boh existuje a teda títo šialenci naozaj nešlapú na niečom, ale majú pravdu, tak chcem to teda skúsiť aj ja. A tak som si klakla a povedala som si, tak Bože, teda tu som. A nič sa nestalo. Ale teraz, keď sa obzriem späť, stalo sa strašne veľa. Možno v tú chvíľu sa nestal žiadny slom, alebo nevystrelila som do vesmíru, alebo ja neviem, nezjavilo sa mi nič, ale zmenil sa môj život v tom, že ja odtedy, ako poznám Boha, tak mi to stále vŕtalo hlavou a tak si hovorím, že nemôžem niekomu, koho nepoznám, veriť úplne hneď naplno, že tak teda Bože, dobre, odovzdávam ti celý svoj život. Nie, to by som bola blázon. Ale skúsila som to tak po častiach, že tak dobre, teda tak dám ti takú jednu malú časť, ktorú som teda ja počas môjho života vôbec nevyriešila, to je kamarátstva. A som zvedala, čo s tým spravíš, Bore. Dala som mu moju najlepšiu kamarátku, ktorá teda bola najlepšia kamarátka. Bola to kamarátka, s ktorou som trávila veľa času, chodili sme von spolu do baru a tak. A hovorím mu, že tak Bože, teda viem, že ona asi tiež ma nemá nejakú úprimná rada, tak som zvedala, čo s tým spravíš. A viete, čo s tým Boh spravil? Tá kamarátka ma nechala jedného krásneho večera takú polonapitú niekde na konci sveta, bez peňazí, bez mobilu, odišla preč na aute, ja som tam zostala sama. A tedy som si povedala, že wow, to je ako fajn, no a čo teraz? A on mi hovorí, že neboj sa. Prišiel človek a prišiel okolo jeden pán, tak to mi podal do ruky 200 korún. Som tak pozerala na ňa s otvorenou hubou, že ty čo robíš? A on že tak neviem, no asi ti mám dať peniaze, tak a odišiel preč. On odišiel a prišiel taxík. A ja pozerám, že a on že vy ste ma volali? A ja že nie. A on že tak, že to nevadí, že však aj takto nikto není, tak poďte. A ja som nastúpila, ja som celú cestu revala a on sa ma pýtal, že prečo plačeš? A ja že Boh je proste dobrý. S každou vecou, ktorú som dala Bohu. Dávala som mu zo začiatku pomaly, proste som váhala, tak ako nepokašľa to ten Boh, keď mu to dám. A zo začiatku to tak možno vyzeralo, keď som tam zostala sama a pozerám, že tak fajn teda. Ale on sa mňa postaral. A takto je to vždy vlastne. Počasie som mu dala ďalšie a ďalšie veci a jednoducho Boh vždy z toho nejak zachránil a vždy mi ukázal novú, lepšiu cestu. A ja som skutočne šťastná, že som s ním. Tak to skúste aj vy. Skús to ty konkrétne. Možno to len skúsiť, že čo to dá, čo to spraví, keď poviem Bohu, že tak dobre, môj táto je taký a taký a teda keď si, tak ti ho dávam a skús tým niečo spraviť, Bože. A uvidíte sami, čo sa bude diať. Tak vám držím palce.